Klzavý oblúk je špeciálny v tom, že nie je taký horúci ako plazmová tryska. Klzavý oblúk sa generuje medzi dvoma elektrodami, ktoré majú taký V-čkový tvar a on sa zapaluje v mieste, kde sú najkratšie vzdialenosti medzi elektródom. Klzavý je ale preto, lebo zahrieva vzduch okolo seba a on sa vlastne tým pádom môže vytiahnuť von a vytvára tú VR-ovú štruktúru, tú krásnu štruktúru, ktorú vidíte. A ona je ešte vyfúkovaná teda nejakým plynom a môže vytvárať výboj, ktorým sa v konečnom dôsledku môžeme dotknúť aj tých teplocitlivejších materiálov. Takže to je taký prvý prístup, ako z toho atmosférického oblúku robiť niečo, čo nie je také horúce, generovať klzavý oblúk a vyfúkovať ho von a potom ho použiť a častice v ňom, ktoré tam vznikajú, použiť na úpravu rôznych materiálov. Ak by sme chceli, a my sme ešte chceli, už dávno, znížiť teplotu atmosférických výbojov, tak sme museli pristúpiť k tomu, že nestačí ho len vyfúkovať, respektíve použiť špeciálne elektródy, na ktorých sa ten výboj, respektíve oblúk rozťahuje, ale bolo treba zostrojiť špeciálny elektródový systém a my si jeho princíp môžeme ukázať na videu, ktoré sme spolu natočili na Jakubovom rebríku. Ten Jakubov rebrík je ten istý klzavý oblúk, ktorý ste videli na tej priemyselnej mašine, ale my ho máme postavený a napájaný vysokým striedavým napätím. No a aby sme znížili tú energiu, ktorú dostávame do toho plazmového zdroja a do toho výboja, tak v podstate vložíme nejakú bariéru medzi elektródy a tým pádom sa nám vytvorí výboj, ktorý takto striedavo horí v týchto malých mikrofilamentoch a nedosahuje tak vysoké teploty.